Prestaň, Feri, prestaň. Prestaň, nebuď jak malé decko, no. Co, furt, nemu štriliac, a toto. My musíme teraz uvažovať strategicky, hej? Áno, ale... presne. Presne, čuješ? Strategicky, hej? Strategicky. To znamená, nepozorovanie by sme ešte mali do tej sa nitky čarnej dajak dostať, tam vniknúť do núka, hej? Nepozorovanie, že by sme vystupovali zeto té dzeci so s týma orgánami vlastne vožia, hej? No. To znamená, že by sme tam mali nasádziť špiona. To by dobre bolo. Ty si bolo! Ja že som bolo, počuli ste to, šéfko? No tak ale uznajte, tak akože príde sanitka a my, a čo? A my sa ispíme, dobrý deň, prosím vás, nemohli by ste nás zviesť, že kam vozíte tie orgány s tými deťmi? No tak to už je len nápad, ty bulo. Ale keby ten špión vyzeral ako dieťa, tak možno by mu to tá posádka čiernej sanitky uverila. No toto je ďalší bulo. Nie len, že bulo, ale ešte aj debil, šéfko. No tak kde teraz akože zoženieme dieťa? Ty chceš nasadiť normálne jedno nevinné malé dieťa? Nie už do všech pokrali aj s tými orgánmi, šéfko? Boborovský. Nie, to je pravda. Aj keď do tejto akcie jednoznačne žiadne dieťa zaťahovať nebudeme. Je vám to jasné? No. To musí byť niekto z nás. To dieťa? Áno, to dieťa musí byť niekto z nás. Presne tak! To musí byť niekto z vás! Marošku, akože sorry, hej? Ja by som do toho išiel takoj okamžite. Bez problémov. Ná, že nemám problém, poznaš me. Ale úprimne, kúkni sa na mne. No, co je? No, tak už kto uverí, že ja mám 10 roky, hej? Pán kapitán, ale ja som skoro úplne plešatý a som príliš vysoký. Že skoro úplne! To je pravda, to je pravda. No dobre, ale to niekto z nás musí byť, vážený. To musí niekto z nás byť, ale kto? Že skoro úplne! Čo sa kúkáš? No čo sa pozeráte? Nie. Nepozerajte sa na mňa, čo sa na mňa pozeráte, šéfko, ja to nemôžem byť. Nehrá decko debil tunák, však on aj vyzerá na 3 roky, aj rozumu má na 3 roky. No však povedz niečo, Šaňo, no povedz, hovor. Šéfko, ale vedia, ja nemôžem byť decko, vedia, mám uniformu. Odkedy má jedno decko uniformu, šéfko? Šéfko, nerobte mi to.